Poznať Boží plán pre náš život je extrémne kľúčové, obzvlášť v dnešných posledných časoch, kde stále viac a viac môžeme vidieť, ako príchod Antikrista sa viac a viac blíži s príchodom umelej inteligencie, robotov a všetkého, čo prináša dnešná extrémne moderná doba, čo samozrejme znamená jedno, že príchod Pána Ježiša sa takisto blíži. A teda určite musíme byť ako múdri, ktorí vykupujú čas. A preto v dnešnom videu chcem sa s vami pozdieľať o tom, čo to znamená plniť Božiu vôľu, respektíve dve veci, ktoré od vás Pán Boh chce v roku 2026. Toto je kanál Učeník Ježiša Krista, ktorý je tu pre všetkých veriacich, ktorí chcú rať zo svojej viere až do úplnej duchovnej zrelosti. Úprimne vám poviem, ako sa pozerám na dnešnú situáciu, tak som viac a viac zhrozená, ako rýchlo sa dnešná doba posúva presne k naplneniam zjavení Jána. A na jednu stranu teda ma to tak desí, ale nie je takým spôsobom, že sa toho bojím, ale je to také, že vie, že to nebude dobrá doba. Na druhú stranu mi to pôsobí o mnoho väčší zápal a bázeň, že chcem jednoducho, Bože, tieto posledné roky využiť naplno a naozaj robiť to, čo mám robiť, aby keď prídeš, si ma nazval dobrý a verný sluha. A to je vlastne aj pointa tohto videa, aby som vás vlastne k tomu povzbudila. Naozaj verím tomu, že neexistuje výnimka, čo sa týka kresťana, že by sa ho to netýkalo. Čiže môžem povedať, že sú to dosť odvážne slova. A sú to odvážne slova možno aj práve preto, lebo keď sa pozrieme na život Ježiša, tak v podstate tie dve veci tam môžeme vidieť čierne na bielom a preto teda môžeme ich aplikovať do našich životov ako kresťania. Prvá vec, ktorú Ježiš robil, samozrejme tých vecí tam bolo viacero, ale bolo, že mal silný vzťah s otcom, ktorého poznal. Vidíme, že do nejakej doby Ježiš neslúžil a vlastne bol vyučovaný, rástol v múdrosti, v poznaní a jednoducho rástol v svojom osobnom vzťahu s otcom. Ešte aj keď mal službu, častokrát vidíme, ako si nachádzal samotné miesta, išiel niekde na vrch sa modliť a teda vzťah s Bohom bol začiatok a nie, že koniec jeho služby, bol začiatok jeho služby alebo začiatok jeho života a vlastne to pokračovalo behom celého jeho pôsobenia na zemi. Áno, toto asi není také, že zjavenie to vážne. Veronika si mi chcela povedať, že jedna z tých dvoch vecí je vzťah s Bohom. Hej, lebo vzťah s Bohom je vec taká, že potrebuješ sa preto rozhodovať každý deň, potrebuješ sa preto zapaľovať, potrebuješ sa roznecovať, potrebuješ preto robiť kroky a diabol bude robiť antikroky a bude ti hádzať polena, aby si nebudol vzťah s Bohom. Teda za mňa je iba taká otázka, že čo sa týka vzťahu s Bohom, sú tam dva aspekty. Jedna vec je poznať Boha, kto je, čo pre teba Ježiš urobil na kríži a viac rásť v poznaní toho vlastne, kto je Boh a jeho vplyv na teba. A teda druhá vec je, ako vlastne ten Boží vplyv na teba vlastne ťa ovplyvnil. Kým si sa stal, čo do teba Boh vložil, čo Boh od teba čaká. A to je vlastne tá druhá časť, že jedna vec je poznať Boha a to, čo On pre teba urobil, druhá vec je poznávať seba, kým si v Kristovi. A tieto dve veci by som práve dala do tejto kategórie vzťahu s Bohom. To, čo najviac nás ľudí limituje, je to, že nerozumieme Boha, nepoznáme Boha, respektíve pochybujeme o jeho láske, čo je v podstate nedostatočné poznanie alebo zjavenie Boha, lebo keď nepochybuješ o Božej láske, tak nestresuješ, veríš, aj keď je situácia hrozná, ťažká, náročná, jednoducho si v pohode, máš úplnú vieru, pretože vieš, že Boh je dobrý. A keď máš len čo iné, len najmenšie pochybnosti o tom, že Boh je dobrý, tak vtedy začneš stresovať, strachovať sa, čo budem robiť, zvyšujú energie, možno ma vyhodia z práce. Chápeme sa, žijeme v náročnej dobe. Mať toto porozumenie tej Božej dobroty je veľmi kľúčové. Ale teda jedna vec je rozumieť, že aký je Boh je dobrý, ale ty na to, aby si mohol naplňať to, čo Boh má pre teba pripravené, tak ty potrebuješ v prvom rade teda vedieť, kým si v Kristovi. Lebo vlastne to, čo ťa potom najviac obmedzuje, je to neporozumenie v Kristovi, čo ťa vlastne obmedzuje, zároveň si na niektoré veci ani netrúfneš, povieš si, že to nemôžem robiť, ani ti to možno nenapadne, že to máš robiť, lebo ty sa na seba pozeráš s tou starou optikou. A ja by som to tak prirovnala, že ja neviem, keď si bol malý, 5-ročný, nosil si nejaké oblečenie. Teraz už si veľký, tak ty máš úplne iné oblečenie. Ty si doslova zmenil celý šatník. Ty keď si nebol kresťan, nebol si znovu zrodený, tak si mal úplne iný šatník, úplne iný život, iné zmýšľanie, iné priority. Iný pohľad na seba, iný pohľad na svet, iný pohľad na ľudí a to, ako s nimi interaguješ. Iný pohľad na Boha. Iný pohľad na choroby. Iný pohľad na financie. Že čo je? Ja tu schválne vám dávam celý zoznam, aby ste si uvedomili, že keď ste nový človek v Kristovi, každá jedna oblasť je nová. Ježiš urobil všetko nové. Iný máš k tomu postoj, mať prístup. To je vlastne tá zmena v Kristovi. Všetko staré pominulo, všetko je nové.
Znovuzrodenie znamená reformácia celého svojho života. A vlastne veľa kresťanov si toto neuvedomuje a preto sa ani o to neusiluje a doslova žije s mentalitou z toho starého predošlého života, akurát to, že sa nazýva kresťan a verím v Krista. Ale ty potrebuješ vedome si obnovať mysel, že teraz má byť celý môj život iný, nový. A chcem ťa pozbudiť, minulo som to niekde spomínala, možno v učenickej komunite, že tam občas robím len tak náhodne aj príspevky, môžete sa pridať. A tam som hovorila takú vec, že život s Bohom nie je nuda. Ak sa ti zdá tvoj život nudný, to znamená, že nežiješ ho naplno s Bohom. Lebo keď si v nudnej práci, ak si tam s Kristom, po prípade zvestuješ Krista a necháš žiť Krista skrze teba, to není nuda, to je vzrušo. Možno môžeš dať výpoveď z tej práci, možno môžeš odísť z tej školy, čo nikoho nenavádam, iba hovorím, že do nejakej miery ty si strojcom toho, aký máš ten život. Vieš, že keď sa rozhodneš si našetriť a ideš niekde na misiu, tak to je vzrušo, to je, že wow, dobrodružstvo. A to je vlastne len na základe zase tvojich rozhodnutí. A teda ja som si uvedomila, že áno, ten život s Bohom nie je vždy jednoduchý, ako som už hovorila v predošlých videách, že jednoducho je to niekedy také, že ty bojuješ s obrami, ale je to v konečnom dôsledku dobrodružstvo. A vlastne ty sa pre neho vieš rozhodnúť. Ja preto vás chcem pozbudiť, že nech ten rok 2026 je takým dobrodružstvom, lebo vy sa preto môžete rozhodnúť. Vy sa viete rozhodnúť robiť kroky, ktoré sú možno úplne nové, výjsť z komfortnej zóny, ísť do zaslúbenej zeme, do toho poslania, do ktorého ťa Boh volá. A vlastne to už rovno prepájam s tou druhou vecou. A to je presne to, že vyslovene Boží plán pre tvoj život je porozumieť, kým si v Kristovi, aby si poznal toho pravého Boha a toho, ktorého poslal Ježiša Krista. To je prvá vec, aby si vedel, čo je večný život, kto je večný život a mal s ním vzťah. A druhá vec je presne to poslanie. Ježiš mohol byť politik, chceli ho korunovať, ľudia ho milovali, oslavovali. Mohol robiť veľa vecí, ale on vedel, že jeho poslanie je zomrieť na kríži. Mohol mať rodinu, ale nemohol vlastne, lebo Božie poslanie bolo špecifické. A teda my si musíme uvedomiť, že mali by sme v prvom rade sa usilovať o Božie poslanie a za mňa je to, okrem teda toho, že to je Boží plán pre tvoj život, je to niečo, čo ti priniesie v konečnom dôsledku radosť a naplnenie, tak vlastne je to zároveň aj to, že ty keď vlastne riešiš Božie veci, Božie poslanie, tak zrazu tie veci, ktoré možno by si chcel v tomto živote, asi povieš, že a prečo tento má toto, a ten má rodinu, a ten má úspech, a ten má neviem čo, už zrazu ti to nepríde ani ako keby taká strata, lebo jednoducho ty žiješ pre Krista a prináša ti to niečo. Ale keď si vlastne staticky v svojej nudnej práci, svojim nudným životom neevangelizuješ, poriadne ani v tej komorke nie si, a len pozeráš na všetkých naokolo, tak vtedy fakt sa vieš cítiť blbo z toho, lebo vlastne pozeráš na iných a potom kvôli tomu bojuješ. A bojuješ vlastne práve preto, lebo ty sám nič nerobíš. Možno žiarlíš alebo závidíš. Poslanie je poslanie a ja tu veľa na toto kladem, čo je maximálne, ak sa hovorí, nepopulárna téma, lebo každý chce iba riešiť svoj život, svoju rodinu, svoje zdravie, svoje financie. To sú 3 veci, čo ľudia stále chcú. Zdravie, financie, rodina. A nehovorím opäť, že je to zlé, je to požehnanie od Boha. Ale málo sa kladie na to, že poďme niečo robiť pre Boha. A ja som Bohu vďačná za to, že v podstate už od môjho znovuzrodenia, keď to poviem tak blbo, všetci naokolo, čo som ich počúvala, tak sa hovorí, mi tlkli do hlavy, že treba slúžiť, misia, slúžiť Bohu, slúžiť Bohu. A jednoducho je to doslova môj životný štýl už 8 či koľko rokov. A Biblia aj hovorí, že pouč chlapca na začiatku jeho cesty, neodchýli sa od nej ani v starobe. Samozrejme dávam teraz aj nejaké praktické tipy, lebo jedna vec povedať, že máš mať Božie poslanie a si povieš, že ale ja neviem, akého mám. No, úprimne ti stačí zatiaľ Marek 16, Matúš 28, tam by som začala a uvidíš v tom procese, budeš skúšať, budeš jednoducho v rôznych službách, budeš rôzne veci robiť a zrazu budeš vidieť, že tvoje srdce Boh nejakým spôsobom alebo nejakým smerom veľmi nakláňa. Že nejakú sféru, nejakú oblasť, nejakých ľudí možno konkrétnych budeš mať dosť viac na srdci než iných. Pritom všetci sú dôležití, všetci majú potreby, ale zrazu budeš cítiť, ako Boh ti dáva niečo na srdce a ty potom vieš ísť tým smerom. Ale keď si na mieste a čakáš, že Bože veď ma, môže byť práve preto, že čakáš. A nič sa nedieje. Čakanie není iba pasivita. Čakanie je častokrát to, že ty ideš a robíš tie kroky. Čiže ak chceš Božie poslanie už plniť rok 2026, tak odporúčam silno Matúš 28, Marek 16. Evangelizácia v moci a činenie učeníkov. Veľmi jednoduché zhrnutie. Veľakrát to tak je, že Boh ťa do niektorých vecí špecifickejších možno ani nepovolá, pokiaľ si neprídeš niektorými fázami. Že napríklad ja to sama vidím, že Boh si ma cez tie také typické fázy veľa vyučil, aby som potom mohla
ísť robiť aj iné veci. Tým nehovorím, že tie iné, ako Matúš 28 a tak nemám robiť, ale napríklad to natáčanie videí a tak, že to prišlo až potom, že to neprišlo ako prvé, že som sa znovu zrodila, čo prvé idem ľuďom hovoriť do kamery. A veľa je teraz takých kresťanov, že majú nulové skúsenosti, jak sa hovorí na poli, v bitve, jak sa hovorí, s učeníkovaním, ale hneď idú hneď do online a už vlastne idú vyučovať, evangelizovať, bez toho, aby reálne mali aj fyzickú nejakú prax. A vlastne ja vidím, že mňa tam Boh vyučil a ja si myslím, že to je dobré, lebo to ti dá základy, dá ti to aj nejaké životné skúsenosti, keď všelijako veci mohli dopadnúť. Asi ťa Boh vie pripraviť. Tým som vás chcela pozbudiť, že nachádzať tie malé príležitosti na každodennej báze, kedy nejakým spôsobom môžeš zobrazovať Krista. A čím viac nad tým začneš rozmýšľať a jednoducho brať to, Pane, pošli ma ako robotníka na svoju žatvu, prichystaj mi ľudí, že čím viac budeš prosiť Boha, on ti bude dávať silu, poprípade ti pošle ďalších kresťanov, s ktorými vlastne vieš byť, ktorými vieš vlastne evangelizovať. Toto je to, čo Boh chce od teba v roku 2026. A keď mi povieš, no Veronika, ale ja najprv musím vyriešiť svoje problémy, zdravotné, také onaké, ja to chápem. Čím viac máš svojich problémov, tým viac si doslova tlačený, aby si bol seba zameraný a nie na iných zameraný. Ale poviem ti takú jednu vec, že vždy vlastne, aj keď ja riešim tiež fakt mnohé ťažké veci, ale ja nemám vo zvyku vám to tu hovoriť. Možno preto, že mi vadí, že každý sa každú chvíľu niekde sťažuje a tak ja som taká, že ok, ja to sama radšej vyrieším s Bohom. Ja keď som sa znovu zrodila, ja som bola vlastne vysokoškoláčka, fyzioterapiu som vtedy študovala a vlastne ja som už vtedy bola taká, že chcem chodiť na misie a skúšala som, kde sa dalo v rámci možností ísť aj do zahraničia, evangelizovať a tak. A teraz takisto Boh ma volá vlastne urobiť veľký krok viery, evangelizovať v zahraničí viac a sa presťahovať. A tiež je to také, že wow, Bože, toto je totálny úplne, že zmena, diskomfort, na druhú stranu sa na to mega teším. A som taká, že Bože, kde ma chceš, tam ma hoď, aj keď teda to bude, že hádžeš ma do studenej vody, že no plavaj, ale bude to dobré, lebo viem, že Boh chce, aby som slúžila a keď mi dáva niečo na srdce, tak to idem urobiť, aj keď je to ťažké. Čiže budem sa snažiť teraz viac a viac aj tieto veci dokumentovať, ešte viacej transparentne, autenticky na môj druhý kanál Divoká tvorkyňa, robiť také dokumentárne vlogy a teda tým, že to budú aj často veľmi evangelizačne zamerané, takže tam budú pravdepodobne viac a viac takéto veci. Moja mentalita za tým všetkým je, že ja sa nepovažujem za dokonalú, vidím veľa chýb, ktoré mám a s ktorými pracujem, ktoré robím, ale snažím sa vždy naozaj istou cestou, kde viem, že Boh mi povedal, že ma volá. A teda keď vám tieto veci hovorím, tak vám to naozaj hovorím z pozície človeka, ktorý, jak sa hovorí, neuchvátil to všetko a nemá to všetko, na všetko prišiel. Jednoducho tiež som na tej ceste rovnako ako vy a častokrát vás pozbudujem z pozbudenia, ktorým som ja bola pozbudená. Čo vlastne aj Biblia presne hovorí, že aby som vás potešil potešením, ktorým som aj ja sám bol potešený od Pána. Niečo v takomto kontexte to slovo bolo. A ja to často vidím, že vlastne ja vás do niečoho bursujem, ale pritom ja sama to tiež žijem a tiež niekedy s tými vecami, že je to náročné chodenie po vode. Takže chcem vás pozbudiť, že je to normálne, že keď ma aj počúvate, že ja nie som úplne o nič špeciálnejšie ako vy, možno teda dlhšie v niečom kráčam, mám viacej skúsenosti a tak. Tiež jednoducho mám nejaké tie boje. Avšak môže byť, že rozdiel medzi mnou a tebou je, že ja už viem jednať s tou situáciou a viem riešiť ten problém, ten boj a rýchlo to vyhrám alebo rýchlo to sa skrátka vyrieši a idem ďalej a ty možno, prekážka, potom pol roka bojuješ s jednou vecou alebo si zastagnovaný na pol roka. A to vôbec není Božia vôľa, aby si vyslovene v niečom dlhodobo stál. Verím, že to pozbudilo, aj keď viem, že toto nebolo to, čo si chcel si počuť, ako ťa Boh v roku 2026 požehná a to bude vlastne všetko. Ale ved, že niektoré požehnania, akože všetky sú zaplatené v Kristovi a si požehnaný všetkým duchovným požehnaním, avšak niektoré veci sa prejavia až tedy, keď povedzme si na to pripravený. Napríklad krst Duchom Svätým je od toho, aby si šiel v moci hlásať evanjelium. Krst Duchom Svätým nie je o tom, aby si, ja neviem, čo robil s tým. Chápeme, že je to na niečo viazané, že Boh niektoré veci ti dáva preto, lebo to vlastne potrebuješ. A nie preto, aby si to mal doma v šuplíku. Čiže je vec, že ako aj sa hovorí, že keď ti Boh dáva talenty, tak ich nemáš zakopávať, takže vec, že Boh ti dáva nejaké talenty. Máš niečo. Len potrebuješ sa o to starať a to nezakopávať. A čím viac s tým pracuješ, tak Pán ti potom vie dať viacej. Žehnám vám do nového roku 2026. Teším sa na to, čo Pán Boh bude konať. Bude to určite jízda, jak sa hovorí. A opäť, ak sa chcete pridať do učeníckej komunity, kde je kopec aj free obsahu, kde pravidelne dávam rôzne aj príspevky. Poprípade máte tam aj sekciu, kde nájdete biblické kurzy, kde viete vlastne ísť do hĺbky od znovuzrodenia, uzdravenia,
všetko to, čo potrebujete k tomu, aby ste mohli vo svojom vzťahu s Bohom napredovať. Vidíme sa na budúce, pozdravujem vás svätým boskom.